Sme radi, že máme i novú cestu, chodníky máme nové. Je to super, lebo po celý život, ako sa dá povedať, sme mali len blato a teraz máme nové cesty, takže je to super. Ďakujeme panu Daškovi za pomoc, lebo celý život sme mali tu len blato a teraz máme tu nové cesty. Tak, som rada, že máme nový krásny chodník. Ďakujeme pomocnencovi, že pre nás tak dáva tie peniaze, že sa uskutnila jej drahá. Sme vďační mu za všetko, čo pre nás robí. Vážení priatelia, tak ďalšia cesta, ktorá ma priviedla do obce Rankovce. Som tu so starostom, musím ho pochváliť. Keby nie pána Daška a tá spolupráca s pánom Daškom, tak tie cesty nemáme. Cez 500 000 eur nám prišlo na výstavbu chodníkov a ciest. A predtým bolo tu blato a teraz je lepšie, lebo majú i chodníky, i cesty, takže je to dobré. Tá doposiaľ to bolo, že sme mali blato, neboli ešte cesty. No ale sme radi. Prečo? Že máme nové cesty. Teraz je lepšie, lebo ten sa stará o nás. Splnomocnenie, že dáva všetko, čo potrebujeme. Bývalý sa vôbec nestaral a teraz ako Daško, takže nás sa stará. Tu nebola vôbec cesta, bola len taká kamenistá cesta. Jak som ja nastúpil na funkciu starostu a hneď sme začali robiť na tom, bo sme chceli, aby tu bola tá cesta pre ľudí urobená, bo máme tu pekné výstavby, nové, je tu výstavba tých bytových jednotiek, no tak sme išli do projektu Cesty a chodníky, ktorú sme žiadali od úradu vlády a môžem povedať, že áno, prešlo nám projekt, tak sme to urobili. Toto je moja robota a nie zháňať hlasy po rómskych komunitách. Toto je moja hlavná robota. Ale ako hovorím, vieme pomôcť, vieme urobiť veľký krok, ale ani ja nevyrieším všetky problémy, ktorých je neúrostne veľa. Čiže ideme postupne krok za krokom a tak, ako som povedal, bez starostu a bez poslancov zastupiteľstva, ktorí to schváľujú, nezmôžem ani ja nič. Čiže ešte raz veľká vďaka a ideme na ďalšiu cestu, budeme pripravať ďalšie video a ďalšie videá. Takže ja ďakujem pánu plnomocnencovi za spoluprácu a za rozhodnutie, že dal do našej obce toľko peniazy a máme nové cesty a že môžeme poďakovať. Ja poďakovanie dávam miesto ľuďom, takže ďakujeme. Všetci neprajníci, ktorí znemožňujú pána spolumocnenca z úradu vlády, môžem povedať, že nie je to pravda, lebo pán spolumocnenec je spoľahlivý človek a každého si vypočuje starostu, takže by som povedal, že pán spolumocnenec je na úrovni a je človek takým, ako má byť človekom. Keby nebolo jeho, tak tie cesty vôbec v obci nemáme a to sú nemalé peniaze. Takže ďakujeme.